Tej nejaké bokančo, čiže nemáte? Serus, Michal. Naš pady som Peter už. Čo, serus, tá čo, jak si sviatkoval? Tá teba som nevidel už dlho. A vidíš. Tá kde si zmizol? Hej. Bokančo nemáte? Bokančo? Nie, teraz Michal, nemám nič, ja hľadám dačo pre teba, ale mám ich nechci dočenies, ale nemám nič ešte. A kapa, nemáte na oblačenie? Oh, nemám. Balík nemáte ešte. Hej, zase si ma tak vystiel, bo my sme boli preč celé sviatky, vieš. Ja a pred sviatkami som ťa videl, ty kde si zdrhol? Ja som ti tam tašku nabalil so jedením všetko, s mamou si tu bol. No čo posieraš, tu si bol s mamou pri tých košoch, áno, ja som nie, kričal. Nie, to sa nemyslíš vážne. A však som kričal, som povedal, počkaj, ja už ťa vidím, pozerám, teba už nebolo. Všetko, tu som, no. Všetko som sa rozprával. No, no tak čo chceš, popriať všetko nové? Áno, všetko ti potopujem, šťastný nový rok, prejme všetky. Aj tebe, ďalej. Aby som bol zdravý, šťastný a už nebudeme sa v lete, lebo idem preč už do Bratislavy. Aha, dobre, tak ti prajem tu Bratislavu, áno. Aj tak som bol dlho, aj tak si už bol dlho. Hej. Ahoj. No jak sa ináč máš? Zle, Peter. Zle. Nájdem penice ešte kúpiť. Baterku ešte musím, idem ešte po rakavice, lebo zmrzal som. Joj, vieš, že teraz sa tam nechytím, bo ja som teraz bol preč, vieš, ja som bol celé sviatky preč, takže... A nemáte nejaké bokanče? Michal, nemám teraz, prepáč, bo to skoro si teraz prišiel, to je po sviatkoch. Tiež nič. Ježiš, nie, Michal, nejaké veci majú dodnes potom, tak keď by náhodou, ja ti, som ti povedal, že vtedy. Ale tiež boli preč, takže niečo, keď mi dajú tu, jedni priatelia mi majú, že nejaké veci majú odložené, ale nie sú doma, tiež sú preč, vieš, majú prísť až teraz po sviatkoch. Hej, a balík máte plným preberať? Aj, hej, balík, neviem, balík, čo tam máš, koláčej? No jak si to prežíval? Zle. A na Silvestra kde si bol? Na Silvestra som bol vnúka. Vnúka si bol. Tak no, dvere už je opravené, zabetované už. No vidíš to. Peti, nemáš nejakú desku? Desky mi treba noku zabetovať. Čo, tu som tady videl pohodené, ale to neviem, ja minule tiež som videl tam. Ja treba desku zabetovať, čo vidíte? Jaj, počkaj, kde to boli desku? Dajde som videl dosky, neviem. Dosky, no ale na okno treba tako zabetovať do okno. Aha. Aby nebola zima chudákovi. Ej, to ti verím. Potom bude už teplejšie. Ej, však chvála Bohu, že nie sú ešte také mrazy, vieš. Takže no, to neviem. Toto je výhoda to dobrá. To vám není zima, nemáte ženek bokanč? Jú, nemám, Michal, vážne. Keď by dačo bolo, vieš, ja som ti slúbil, že ti dačo dám, ale nič nemám teraz. Budem prať už a vždy baviť do toto Bratislavu. Ej, no tak dúfajme, že ti to už vyjde konečne, tá Bratislava, no. Musím čakať ešte. No takže pejme sviatka, musím tak. Drahý, lebo zmrzal som, už poď rýchlo. Zmrzol si, hore. Tu máš, dal som ti aspoň jedenie, tu máš. Je tam aj čaj? Máš tam aj čaj, chcem ti rýchlo zrobiť. Máš tam aj polievku, daj si aj s rožkami, polievku. Ješ aký horúci. Hej, teraz som ti narýchlo zohral. Zohral som ti rýchlo, no nezohral, no teda uváril. Budem tam až rukavice mám tam. Áno, ešte. Hej, daj si aspoň teplý čaj, teraz hovorím. Nechajte ma ešte po rukavice, no. Potom budem. Hlavne som rád. Drž sa všetko, čo dobre, ešte? Dobre, Peter, šťastný nový rok a hej, díky moc, aj tebe, hlavne sa drž, no, nebojš všetko dobre bude, bo to už... No, ešte spia ešte. Hej, hej. Tam už koľko hodín, tam už 8 hodín. Ježiš Kriste, musím vás drž za to. Čo ti jebe? No dobre, Michal. Ježiš, to tedy sranduješ to? No čo ešte, nie, v pohode, ja tiež som teraz išiel okolo. Z obchodu ešte niečo. Dobre, Michal. No čo ešte odkážeš? Čo ešte na záver odkážeš? Čo ešte odkážeš na záver? Ja nosím si potom. Už boli. Musím, lebo na špony sa dobre. Tak, Michal, som narýchle chytil. Hej, musím bol na špony sa. No. Dobre, Michal, tak sa drž. Už ide preč s Ržíkom. Dobre. Dobre, tak sa maj pekne. No. OK. Tak, priateľia, no, znovu. Michal uteká.